Ty počuj, ty si už splatil hypotéku. Nie, ale teraz som si zobral druhú hypotéku, aby som mohol splácať tú prvú. Ja som si zobral teraz tretiu, aby som splatil tú druhú, ktorá mi kryje tú prvú. Môj pes Rexo si teraz zobral hypotéku, aby ma istil, keby som náhodou tie dve hypotéky nedokázal splácať. Čo už máš splatené z toho veľkého rodinného domu? Všetky dvere, okrem vchodových. Ja mám už vo svojej garzónke všetky dvere splatené a teraz splácam dvere na sprchovom kúte. Je to krutá doba. Mojej svokry vnúčik si spláca už ako dvojročný Lego. Môj prapradedo, ktorý žil v Gergeľaku, si splácal reťaze, ktorým privezovali prasa. A z druhého kolena strýko Evžen si úplne nepochopiteľne zobral spotrebák na ponorku. A môjho japonského strýka Chujigavu, Surikata Michikawa, založila celý štát. A na čo je Surikate štát? Na čo asi? Na hovno.